Ahoj, tě zdravím z Karibského mora. Tu na pobřeží mexického polostrova Yucatán. A chcem vás pozvat na moje turné k albumu Alchymista, ktoré sa začína už o pár dní. A ja sa teším na prvú zastávku, ktorá bude v Hanušovciach, východ Slovenska. Končí sa mi oddych. Začína ďalší oddych. A ten má názov Alchymista Tour. Yeah. Adios.